No, už nahrávam. Zároveň Krákova, CrossFit Destiny, Ostean Program, Scale Female, Workout number 3. Ten. Kámo, ešte tie kilové a dvojkilové a polkilové kotúčiky. Utekaj, run. Začínaš 6 tou za pol. Postav sa kľudne pod hrazdu. Môžem? Áno, zapínam, hej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideš 6 tou za pol. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. A poď hneď 6 triastarov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, ideš deviny. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre. 9 triastarov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ideš 12. Máš necelé 2 minúty. Raz, nie. V kľude, vykleba ruky a poď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, posledný, 12. A ideš 12 triastarov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minúta, 10, 11, 12. Poď, tie 15 ešte stihneme. Vykleba ruky, nádych, výdych a kľudne poď 8, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre. Pol minúty. To ešte stihneme tých 7. Poď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poď rýchlo bar tie triastare. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre. Neviem, koľko máš tých triastrov, to si potom pozri na videu. Na ty v pohode vydýchaj sa, ak ťa bolia tie zápestia, tak ich trochu... Na ty. Poď naťahuj to trochu, ak ťa bolia tie predlaktia. 30 sekúnd máš za sebou.
Ešte nie. Teraz je minúta. Tak poď. Poriadny výťah. Drž. Ty vole, to bolo easy, kámo. Daj tam tie 2,5-ky. Kámo. Vysoký, ne? Hej. To je naložit. Já to hecnu. Když tak to zkusím. Teď prodebu. Kámo, to bylo tak easy. To šlo do vás. Máš 2 minútky za sebou. Kľudne, ešte vydýchaj. Poď. Ty vole. Kamo. Máš to lepší. Hodně lepší. Kamo, máš to strašne ľahké. Nejdu do skotu. Nezvednu. To mi přijde teď lepší. Kolik tam máš? Šedé. Šedé? Nie. Hej. Čas tedy? Počkaj, do chvíľu budeš v 6. minúte. Nie, nemáš tam šedé, to je jedno. 6 minút za tebou. Ešte máš 2 minúty. Hezky na sebe. Na sebe. Poď. Easy. Kamo. Ten holí, kámo. To tam je 20, 40. Kolik bylo teďka? 20, 40, 55, 60 to bylo teď. 60. tu dvojku třeba můžu zkusit dát. Daj tam tie jednotky asi. No, jo. Ne, když si... Či dvojku. To bylo šedé, že? Aha. Tak si jdeš 65. Podľa mňa nie. Lebo už to bolo To také... bylo těžké, no. Tak dvojky tam dej. Takže 64. Čas mám? Klidně, Ešte máš minútu. klidně to hoď do toho hlubokého pavlu. Teď mu to aj tady. Sílu na to máš. Podskoč to klidně víc. Tam je tak 70 dneska, pojď. Poď na ty. Poď, radný výťah. Poď. Drž. Ty vole, dobre. Dobre na ty. Vydýchávaj sa, máš 40 sekúnd, než začne druhý MRAP. Teď to nakousem. Kámo, tak toto bolo mega dobré. 20 sekúnd. Desať, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Môžeš. Ideš znovu 6, hej? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Deviny. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Dobre. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, na tie 12. Kľudne daj 6 a 6, ale ty teraz tak pôjdeš unbroken. Poď na ty, hned, hop. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Dobre. Dolu, nádech, výdech a hned. Vykleba ruky a poď. 10, poď. 2, 1, hop. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Dobre. Ale ty teraz to nepustíš, ty pôjdeš v kuse. Poď hned, squat clean Poď. první. Squat clean první a hned. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Máš necelú minútu. Kľudne poď rýchle 5, ale poď. Ty to je 15. Raz, dva, 3, 4, 5. Dole, vyklep a hneď naspäť. Poď na ty, hned. 3, 2, 1, poď. hop, nahoru, hned. Raz, dva, 3, 4, 5. Dolu. A teď Poď, to musí být nádych, rychle na ty. výdych. Teď to musí být rychle na ty. Pojď, 20 vteřin, dělej. 2, 1, hop. Poslední 5. Raz, dva, 3, 4, 5. 10 sekúnd, hneď nepober, pojďte teraz nepober, tady, poď, hned. aspoň 2 tam stihneš. 5, 4, 3, 2, Ještě jeden, pojď, rychle. poď, dobre, čas. 5 si jich stihla. Tak. Dobre. Dobre. 15, dobre. Dvojka, dobre. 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 Ešte pre istotu znovu tie dumbbelly, keby mali nejaké oné. A 8 ukážte. Už som ukázala, kámo, už som ju ukázala z jednej strany, z druhej strany. Uhú.